Teraz sa ide na čas. Čiže idú dvojice. Musíme ísť od znova, ne? Od znova, čiže tá dvojica. Áno. Mera sa čas. Už vypadá. Áno, sú v cieli, je tam čas. A ty to už ani robili všetko možné, okrem súťaže. No ďalšia dvojica. No môžu ísť, Miška. No môžte. Go, go, go. A. Mám jedna dvojica. Za chrba z ruky. Čiže táto dvojica vyhráva. A táto smutný koniec. No dobre. Daša A. Viki. Dobre, ďalšie dvojice. Ďalšie dvojice sa pripravte. To. Koho dať? Ema. Ema a Kimea Hudaková nebola ešte. Nie. Kimea Hudaková. Go, go, go. Od znova. Čiže táto dvojica funguje dobre. Nemyslím. Máte čas. Len dojsť do cieľa. A ste tam. Dobre. Ďalšie. Kto ešte nebol? Ďalšia dvojica. Sandra a Drobec. Sandra. Áno. Drobec s tým Meov idú iným štýlom. No. Pripraviť sa. Však. Dobre, pripravené? 3, 2, 1, go! Go! Sú normálne truby rohy. Tu budú výťazky, kým im to nespadne. Čiže prvý a tu idú. Leňochody. Prosím. Leňochod, ty mea, leňochod, Drobec. Nechore, nie leňochod. Hej, však je skočí jablčko. No mám chudné jablčko. Ešte niekto ide? Konec? Ok, konec. Dobre, super. A ideme.